Zlaté dievčatá, pozdravujeme do Dolnej Polianky. Predpokladám, že nás sledujete. Želáme vám všetko dobré. A teraz sa ideme rozprávať a venovať tiež ľuďom, ale ideme sa rozprávať o trošku iných ľuďoch. V škole, v práci, manželstve či akejkoľvek inej oblasti sa čoraz viac objavujú, povedzme to, problémové vzťahové situácie, vzťahy, za ktorými je neštandardné správanie jedného z aktérov. Odborne sa tomu povie psychopat. Ako ho odhaliť, ako s ním komunikovať, to už prezradí náš ďalší host, doktorka Bronislava Svrčková, ktorá je odborníčkou na toxické vzťahy. Príjemné dobré ráno, pani doktorka. Povedzme si teda, ako rozoznať psychopata. Ja, ak dovolíte, by som začala vlastne s tým, že ten pojem tej psychopatie alebo celkovo je taký veľmi, veľmi nadužívaný a častokrát sa používa aj v takej pejoratívnej forme, to znamená naštve ma manžel, naštve ma niekto v práci a podobne. Ten psychopat jeden chce mi uškodiť a kvôli tomu práve aj odborná obec prestala tento pojem používať. To znamená, začala sa používať buď teda poruchy osobnosti, hovoríme o nejakej histrionskej osobnosti, narcisnej osobnosti, antisociálnej a podobne. Takže ak hovoríme o tých psychopatoch, je to už skôr také ako keby laické označenie niekoho, kto nám môže ubližovať alebo nejakým spôsobom nám robiť zlé. To znamená, že môže to byť v osobnom vzťahu, môže to byť v práci, kdekoľvek, kde cítime, že ten človek veľmi prekračuje naše hranice, ide na úkor našich potrieb a nášho fungovania a veľakrát sme z toho zaskočení, pretože nejak z tej našej strany príde, veď toto nie je OK, toto je zvláštne, ja sa cítim zle, cítim sa manipulovaný. Ako rozoznať možno človeka, ktorý nám robí zle? Taká všeobecná definícia. Ako teraz voláte týchto ľudí? Lebo my sme teraz nazvali psychopat, už ste povedali, že v tom odbornom osadenstve to nie je najsprávnejší pojem, ale vieme, o čom hovoríme. Ako rozoznať týchto ľudí a možno aké sú hlavné signály toho, že niekto sa pokúša nami manipulovať? Takto, lebo to všetko, čo ste vy vymenovali, že už sa mi zdá, že to je cez, že nie je mi to príjemné a tak ďalej. Ale to môže byť veľmi subjektívne. Dá sa tu nájsť naozaj nejaká objektívna hranica, kedy už môžeme hovoriť o človeku, ktorý má takúto poruchu osobnosti? Je to človek, ktorý ide ako keby cez mŕtvoly. To znamená, že vy sa aj ohradíte. Nejakým spôsobom poviete, toto je moja hranica, toto si neželám, toto mi nerobí dobre. A ten človek vás devalvuje a povie, ale prosím ťa, to sa len namýšľaš a ty si taká precitlivená a podobne. Čiže je ohýbanie reality, prípadne lož, úplne bežnou vecou, ktorú používajú títo ľudia? To ste krásne nazvali ohýbanie reality, ono to má aj taký anglický názov, volá sa to, že gaslighting, hej? A je to z takého starého filmu Gaslight, plynové lampy, kde tam manžel presviečal tú svoju manželku, že teda všetko je v poriadku a vždy, keď odišiel, on tam kopal taký tunel a v podstate tedy sa vždy stíšili lampy. Ona hovorí, že tu sa stíšujú lampy, že to není možné. On hovorí, nie, všetko je v poriadku. To znamená, že ten človek presvieča toho druhého, že tá realita je iná. Presvieča vás, že vy sa nemáte prečo cítiť zle. On vás presvieča, že to, čo robí, je úplne OK. Prekrúca vašu realitu. A v podstate vy začnete pochybovať o niekom svojom názore. Teda, veď ja som tam videl, že tam bol ten papier, veď ja som mu to povedal, že to bude iným spôsobom a on vám to poprie. A začne to pôsobiť veľmi zle na vaše sebavedomie, na vaše fungovanie. Ako s takýmto človekom komunikovať? Alebo čo robiť? Je to veľmi náročné. Ako sú na to techniky nejaké protimanipulatívne, ktorými sa bránime, ale taký najsilnejší spôsob, ako na tom fungovať, je to, že začnete pracovať na svojej vlastnej osobnosti a na svojom sebavedomí. Pretože ja keď dôverujem sebe a dôverujem svojim pocitom, tak som oveľa ako keby odolnejšia voči takýmto nekalým praktikám, ktoré tento človek na mňa robí. Teraz dôležitá otázka. Pokiaľ máme takýchto ľudí v okolí, tak pri vyhrotených situáciách nám pri nich hrozí aj nejaké nebezpečenstvo? To, viete, ja vždy hovorím, že tá naša osobnosť, že to je taký mixážny pult. Máte tam nejakú tú empatiu, máte tam nejakú tú agresivitu a podobne. A je veľmi ťažko odhadnúť, do akej miery ten človek bude nahnevaný a vyleje si na vás tú zlosť. A v podstate nám hovorili, lebo nás tak učili, že pokiaľ človek ide do veľkého hnevu, tak je lepšie z tej situácie odísť a proste ochraniť sám seba. Naozaj, že to sa nedá vždy predvídať, čo sa stane. Dá sa povedať, že takýchto ľudí je teraz v našej spoločnosti viac? Alebo to je len náš pocit, že je ich ako keby viac? A tá prevalencia, o ktorej hovoria teda odborné kruhy, je to 1%. Ale s tým, čo sa stretávam a čo mi hovoria klienti alebo celkovo, bude toho asi o niečo viac. A realita je taká, že tak ako som vravala, že tá osobnosť je rôzna. To znamená, môže to byť človek, ktorý nám, prepáčte za výraz, iba leze na nervy, že nám prekračuje hranice a môže to byť veľmi agresívny človek, ktorý nás dostane možno, že až naozaj k tomu psychoterapeutovi, pretože neustále sme ponižovaní, devalvovaní, rozpad našej osobnosti, presvedčaní o tom, že my nie sme v poriadku, že chyba je v nás. A zoberte si, aj voda, keď kvapká na kameň, po nejakom čase aj ona tomu robí jamku, alebo teda dieru. Takže keď niekto dlhodobo vám rozpráva, že s vami niečo nie je v poriadku, všetci máme tú tendenciu tomu uveriť, že možno na tom niečo je.
No, ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie. Nedajte sa a tak ako už odznelo, nebojte sa vyhľadať odborníka, pokiaľ potrebujete poradiť. Nie vždy si naozaj dokážeme poradiť sami. Príjemné dobré ráno vám želám. Dobré ráno. Druhá séria plná komplikovaných príbehov, obľúbený seriál